sviatočné popoludne vám prajem a teším sa, že po roku sa znovu môžeme stretávať s novým posolstvom detí, ktoré nám nachystali. Na plagátoch ste mohli vidieť, že to sú indiáni a darčeky. Sú to vlastne dve samostatné scény, ktoré sme poprepájali piesňami z muzikálu. Ja na úvod poviem to, čo by možno malo zaznieť na záver, ale chcem sa poďakovať všetkým, ktorí ste akoukoľvek maličkosťou prispeli k tomu, aby sme tu dnes mohli byť. Ďakujem rodičom za trpezlivosť, za ochotu. Ďakujem za to, že nedeľu čo nedeľu púšťali, zvážali, privážali deti. Ďakujem, že ste svoj rodinný program prispôsobovali tomu, aby sme sa mohli stretávať na nácvikoch. Ďakujem dievčatám, speváčkam, ďakujem hudobníkom za ich čas. Ďakujem všetkým, ktorí ste celé toto vystúpenie niesli na svojich modlitbách. My to máme nachystané. Aj vieme, ako by to malo byť. A všetko to, čo sa nám nepodarí, tak skúste prosím prijať s takou láskou, za akou to decká chystali, keď sme to spolu cvičili. Dokonali nie sme ani profesionáli, ale kúsok radosti sme vám chceli pre dnešné popoludnie priniesť. A ja sa veľmi teším, že dnešné stretnutie môžeme začínať znovu službou našich klientov z Ústavu sociálnej starostlivosti. Chcem poďakovať aj tým, ktorí s nimi pripravovali tento program za čas a trpezlivosť, ktorú tomu venovali. Všetkým jedno veľké ďakujem a pekný čas. Cez Vianoce vyber úsmev a daruj ho všetkým. Dávaj si naň dobrý pozor, aby nebol riedkým. Chcem sa vám prihovoriť láskavými slovami, ktoré k Vianociam, ale nie len k ním patria. Buďme plní nádeje, že si nie len počas týchto sviatkov, ale počas celého nadchádzajúceho roka nájdeme viac príležitostí, aby sme sa na seba mohli odradiť láskavým slovom a nie naopak. Čas pred nami je darom i tajomstvom. Darčeky by nemali byť symbolom Vianoc, sú iba pozornosťou z lásky. Ježiško sa narodil v skromnej maštajke, v chudobe, aj tak ho uznáva celý svet. Pri jeho mene sa zohne každé koleno kresťana. Preto by sme si mali viac vážiť ľudské hodnoty, ako je láska, pohľadenie, úsmev, ochota, trpezlivosť a podpora. Aj naši klienti z Centra sociálnych služieb domov pod Tatrami by vám chceli priblížiť vianočnú atmosféru a pripravili sme si pre vás živý Betlehem. Dúfame, že sa vám to bude páčiť. Prajem vám pekný zážitok. Vianoce. Letí svetom novina, pre radostná zväzť. Mária hľadá syna, jemu sláva česť. Narodil sa v maštálke, v meste Betleheme. V zavinutých vienočkách na slame si drieme. Nad maštálkou hviezda ukazuje smer, tam sa milý kresťan s čistým srdcom ver. Nebeskí anjeli spievajú glória, raduje sa pestún i Matka Mária. Ježiško maličký, krásny ako kvet, dvíha malú rúčku, požehnáva svet. Na kostoloch zvony zvonia, svieca v ovoce, oznamujú všetky tóny, že sú Vianoce. Na Vianoce, veď na lámpach ramek svietí, Ježiškovi volá detí. Ježiš dvierka otvára, volá vstupnou oltára. Ježiško za nás divá, tam aj on najradšej divá. Bol tam tu ako vedeň na civilnom jadra ceste. Thank you.
narodil, stali sa rôzne zázraky na svete. Prvý zázrak sa stal v maštálke. Osol a pes padli na kolená pred jasličkami a v mene všetkých zvierat sa klaňali synovi Božiemu ako svojmu pánovi. Druhý zázrak sa stal medzi ľuďmi na zemi. Hviezda nad maštálkou zažiarila tak jasno, že všetci ľudia na svete sa prebudili. Nevýslovne sa tešili dobrí aj zlí. Tretí zázrak sa stal medzi zvieratami. Kone a voly, kravy a telce, mačky a psi, všetky zvieratá začali poskakovať od radosti. A kto vie, koľko ešte iných zázrakov sa vtedy stalo vo svete. Tú noc, plnú zázrakov, sa stretli aj traja pastieri. A prvý pastier hovorí: Aká žiarivá a krásna noc, ako by sa hrala božská moc, na oblohe hviezdy tancujú, anjeli v nebi sa radujú. Druhý pastier na to riekol: Jasné svetlo svieti tejto noci, anjeli sú iste na pomoci. Spánok ma náhle prikvačil, spevom by som sa zobudil. A tretí pastier prehovoril takto: Tíško, bratia, čujem akúsi ozvenu. Snáď sa vocích stádo ovečiek neženú. V tom k nim priletel anjel z neba a riekol: Nebojte sa, pastieri, nesiem vám novinu. Narodil sa dnes Spasiteľ, z hriechov svetu vykupiteľ. Žiarivá hviezda dnes na nebi hlása, v meste Dávidovom, že zázrak stal sa. Dávne proroctvo písma sa vyplnilo, Božie dieťa sa v maštálke narodilo. A pastier sa pýta: Kde je to nebo dňa vytúžené? V jaslách ho nájdete uložené. A všetci traja pastieri sa zaradujú a spolu hlásajú: Do Betlehema sa ponáhľajme, kráľovské dieťa všetci zbrehom vítajme. Povedzte nám, pastierovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli dieťatko, krásne pakloviatko, narodené v Betleheme. To, že vám čo o dieťati tomto povedal, ja by som ho s vami zašiel, keby som ho znal. Anjeli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodil. A z ďalekej zemi prišli do mestečka Betlehema aj traja králi. Prvý král povedal: Ideme z východu traja mudrci, kráčame dňom, nocou po fujavici. Zastali sme aj u kráľa v Jeruzaleme, o dieťati od Heroda, že sa dozvieme. Druhý kráľ hovorí: Boh nám ukázal na nebi znamenie. Narodí sa kráľ ľudstvu na spasenie. Hľadanie ho vytrvalo v každom meste, tu hviezda zastala na tomto mieste. A tretí kráľ riekol: Božiemu kráľovi sa kláňame a dary jeho nohám skladáme. Kadidlo, mirhu i zlato, využite ich bohato. V tom sa opäť zjaví anjel z neba a takto sa všetkým prihovára: On je Boh, radca neba i zeme. Sudcu aj záchrancu iste v ňom nájdeme. Bude pravde, láske vyučovať, ľudí v dobrom verne usmerňovať.
A to bol ten najväčší zázrak, ktorý sa stal v tú noc na zemi. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa. Z rúžek predkvitol nám, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán, narodil sa. Prorokmi nám hlasaný, veselme sa, na svet nám je poslaný, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán, narodil sa. Náš program sa pomaličky, ale isto chýli ku koncu. No my dúfame, že všetko, čo ste tu počuli či videli, ostane vo vašich srdciach. Pretože koniec tohto krásneho stretnutia je čoraz bližšie, chceli by sme, aby ste si spolu s nami zaspievali najkrajšiu pieseň Vianoc. Určite ju dobre poznáte. Prajem vám krásne a požehnané Vianoce. Sveta
Nachádzame sa na území Červenej Zeme pri kmeni zakrádajúcich samokasín. Je večer, náčelník zmejúci sa zberateľ z chalpov zvolá práve celý kmeň na poradu pri táborovom ohni. No priznajme sa, táto krajina a jej ľudia sú vymyslení. Tento príbeh sa v skutočnosti nikdy nestal. Alebo predsa počúvate a posúďte sami. Každý už počul tú veľkú novinu o tom sviatku bledých tvári, ktorí si hovoria kresťania. Dnes som vás všetkých zvolal, aby sme zistili, čo je to za sviatok. Ak je to dobrý sviatok, budeme ho tiež sláviť. Sláviť? To znie dobre. Áno, poďme sláviť. Skvelé. Aspoň si vyskúšať svoje nové šaty. Ticho! Najprv musíme zistiť, čo je to za sviatok. Každý nech povie, čo o tom vie. Predovšetkým musíme vedieť, prečo sa vôbec slávi. Najprv sa rozhostí ticho. Nikto sa nehlási o slovo. Zdá sa, že nikto toho nevie veľa o tej udalosti. Konečne sa dvíha ruka. Je to vybielená kosť, kmeňový liečik. Je to veľký sviatok, oslavuje sa niekoľko dní, ale vybielená kosť nevie, prečo sa oslavuje. Medzi zakrádajúcimi samokasínami opäť zavládne mlčanie. Nikto iný už nič nevie a predsa tu sa hlasí o slovo jeden bojovník. A to je državé ucho najväčší stopač celého kmeňa. Pozoroval som, že mladé tváre sa na ten sviatok pripravujú veľa dní. Vymieniajú si tovar, pripravujú plno jedla a ovešajú svoje wigwamy pestrými lianami. Ale prečo to robia, to sa mi nepodarilo zistiť. Ďaká, vybielená kosť, aj tebe deravé ucho. Veľa sme sa toho zatiaľ nedozvedeli, takto sa veľmi ďaleko nedostaneme. Ak máme ten sviatok sláviť, musíme presne vedieť prečo a ako sa to robí. Už to mám. Vyšleme 5 najlepších špehov, aby vypátrali, čo sú zač tie Vianoce, ako tomu bledé tváre hovoria. A tak sa aj stalo. Vybielená kosť, deravé ucho, rýchla gazela, malý had a čierna holubica sú vyslaní, aby vypátrali, prečo a ako sa slávi ten veľký sviatok.
do svojho kmeňa. Plní očakávania, zakrádajúce sa mokasíny, všetci sa zhromaždili okolo nich, aby sa dozvedeli o tom sviatku, o ktorom nevedel skoro nič, lenže sa nazýva Vianoce. Ja sa už na ten sviatok tak teším. Ja tiež, to bude určite kopa dobrého jedla. Ticho, bojovníci, našich 5 statočných špehov sa vrátilo. Nech teraz prehovoria, aby sme aj my mohli čo najskôr sláviť veľký sviatok. Čo zistil môj statočný brat Vybielená kosť? Nenápadne som sa zakradol do dediny, kde je veľa wigwamov. Stoja všetky jeden na druhu. Úplne ma to ochrunilo. Všade samé svetlo. Na cestách, v oknách, na strechách. Boli to divné svetlá, bez plameňa a bez dymu. Pestré svetlá boli aj na stromoch vonku a vo wigwamoch boli malé stromčeky so svetlami. Myslím, že sa ten sviatok slávi preto, aby sa na všetko poriadne posvietilo. Možno to má uzmieriť bohov alebo prilákať ich pozornosť. Nie, náčelník, to nebude ono. Deravé ucho zistilo niečo iné. Všade je plno mesa, chleba a iných neznámych jedál a podivných vecí. V obrovských wigwamoch som videl bledé tváre, ako si ich tam vozia v plných vozíkoch. Myslím, že ten sviatok je hlavne sviatok jedla a pitia a bledé tváre sa snažia napchať do seba toho toľko, koľko sa do nich len vojde. Ďaká Vybielená kosť aj tebe, deravé ucho. Nech prehovorí rýchla gazela. Tajne som pozorovala 3 dní jednu rodinu na kraji veľkej dediny. Každý z tej rodiny kúpil niečo, čo vôbec nepotreboval a potom to skryl. Keď prišiel ten správny sviatok, zasa to skoro všetko našli a dali to niekomu inému. Robili pritom veľký horhaj a niektorí sa aj objímali. Ja si myslím, že k tomu sviatku patrí zvyk, že každý musí niekomu niečo dať. Veľký náčelník, smejúci sa zberateľ skalpov a vy všetci moji bratia bojovníci, počúvajte, čo som zistila ja. Všade sa robí plno hluku a rámusu. Z rôznych kravíc a bebedniček vychádzajú hlasy a často sa tiež spieva. Ale skoro som si všimla, že sa stále spievajú tie isté piesne. Myslím si, že je to sviatok hluku a spevu. Určite tým chcú potešiť bohov. Malý had, ty si posledná na rade. Hovor, čo si zistila ty? Tajne som si prezrela niekoľko svätých budov v bledých tvári. Hovoria tomu kostolu. Niektorých som našla drevené bedničky, v ktorých ležalo dieťa. Nebolo ale živé, iba z dreva. Potom som mala veľké šťastie. Stretla som totiž chromého vlka, ktorý nás pred rokmi opustil a odišiel bývať bledým tváram. Pýtala som sa ho na ten sviatok. Povedal mi, že oslavujú narodenie Boha alebo očakávajú narodenie nového kráľa. Plný vlk si tým nebol celkom istý. Ďakujem vám všetkým za vaše správy. Veľa sme sa toho nedozvedeli. Každý pravíte niečo iné. Kto má teda pravdu? Jediný je Hospodina Pán.
tom hádajú. Všetkých 5 špehov videlo správne. Každý z nich si všimol niečo úplne iné. Každý si z toho urobil vlastný záver o zmysle Vianoc. Kto má pravdu, ale môžeme sa spýtať aj inak. Nie je to zásluhou tých ľudí v meste, že zakrádajúce sa mokasíny dodnes nevedia, prečo vlastne slávime Vianoce? A keby miesto nich pozorovali nás, boli by z toho múdrejší? Nikto ako si ty.
Stromček sa uzlí goce, stromček máša sviatočný, lebo je čas vianočný. Deti majú plnú hlavu, koľko pod ním nájdú dachov. Všetko krásne upratané, dobrým jedlom prevoňané. Hovorí sa o tom, spieva, že sa všetci ľúbiť máme, no pre množstvo povinností na to hlavne zabúdame. A Ježiška sme už upratali, tak nájsť sa ho ponáhľajme. Ježiš je ten najväčší dar, dieťatko tak malinké, ktoré zmení celý svet. Keď sa staneš človek nový, ten dar nájdeš v Ježišovi. Deti, tie sa hračkám tešia, no a čo vy dospelí, čo vám ešte do života chýba? Do srdc Ježiša prijať a vo viere a v pravde žiť, toľko iba. Vianočné potešia priateľom. Dar lásky je však najväčší, je stále hodnotou. Lásku dodaj stále, vždy ju v srdci maj. Vo všetkom, čo dávaš, aj lásku ponúkaj. Dávať deň vianočný nestačí. Žiť lásku každý všedný deň, svet bol by krásnejší. Lásku hľadaj stále, vždy ju v srdci maj. Po všetkom, čo dávaš, aj lásku ponúkaj. Už sa sklonil k nám a svojho syna dal. Tu máme zázrak vianočný, nám lásku daroval. Lásku hľadaj stále, vždy ju v srdci maj. Po všetkom, čo dávaš, aj lásku ponúkaj. Po všetkom, čo dávaš, aj lásku ponúkaj. Aha, kde to som? To vyzerá ako ulica plná obchodov. Áno, veď Vianoce sú už zasa pred dvermi. Konečne, ja mám predsa najlepší prehľad o čase. Ale zdá sa, že tu nie som sám. Haló, vy tu, nechcete sa už pomaly prebrať? Chcete predsa, aby si vás niekto kúpil, nie? Nebuď taký hlučný, budík. Ak je tu niekto dobre informovaný, tak to som ja. Práve prijímam správy. Čo je teda nového? Moment, práve beží predpoveď počasia. Škoda, zasa nebude na Vianoce sneh. Ako keby bol sneh na Vianoce najdôležitejší. Ide predsa o darčeky. Nevieš, ako ľudia vždycky hovoria? Vianoce, sviatky lásky. A láska sa najlepšie vyjadrí darčekom, nie? Áno, to je presné. Pozrite napríklad na mňa. Kniha je ideálny darček k Vianociam. Ponúkam odpočinok a pohodu v kľudnej a útulnej atmosfére, možno aj pri šálke čaju. To je to, čo dnes ľudia potrebujú. O čom to hovoríš ty a o tých? To, čo ponúkaš,
Ja ovládam oveľa lepšie. Práve cez Vianoce ponúkam vždycky báječný program pre každého niečo. Keď sa všetci pozerajú, to je vianočná pohoda. Tomu predsa sám neveríš. Program ešte len začína a už sa hádajú. Nemôžeš predsa hrať všetky programy naraz. Najdôležitejší darček som ja. Udávam čas. Bez času by sa ani s vami nedalo nič robiť. Nenakukuj sa tak. Občas ti dôjdu baterky a potom tiež nemáš čo ponúknuť. To moje vytlačené písmená už vydržia dlhšie. Pri dobrej starostlivosti zo mňa môže mať užitok aj ďalšia generácia. Ja trvám na svojom. Čas je to najvzácnejšie, čo človek má. A ja ho o tom čase informujem. Sotva je na svete niečo, na čo sa človek pozerá tak často. Považuješ snad za správne, keď sa ľudia kvôli tebe ponáhľajú a sotva si doprajú voľnú minútu, len aby s tebou udržali krok? To bolo kritické slovo v právu chvíľu. Teraz sa aj ja musím konečne prihlásiť o slovo. Vhodný dáček, to som ja. Ako si na to prišla? Mne sa predsa podarí človeka rozveseliť. Kto sa zo mňa dostatočne napije, ten dostane správnu vianočnú náladu. Môj obsah alkoholu nie je zlý a chuťovým múkám mám tiež čo ponúknuť. Áno, a na druhý deň je z teba pekná opica. To už si prázdna a hodíš sa akurát tak do popolnice. Mňa môžeš zapnúť aj na druhý deň. Hneď zase fungujem, ale vy ostatní, čo môžete ponúknuť vy? Už som si myslela, že sme tentokrát zabudli na deti. Čo by to boli tie Vianoce bez detí? Veď deti sa predsa z darčekov tešia najviac. A ja viem urobiť deťom radosť. Dobre, možno, že ti očatkám, ale niečo až tak mimoriadne nie si. Nie, ja som naozaj dôležitá. Mňa ľudia dávajú z lásky, čo sa o vás naozaj povedať nedá. To ale naozaj preháňaš. Z lásky. Tomu sa musím zasmiať. Za týždeň už nie si zaujímavá a potom len ležíš niekde v kúte. A je to s tebou azda lepšie? Teba si raz prečítajú a potom ležíš na polici. Ja mám aspoň výchovnú hodnotu. Ako to myslíš? To je celkom jednoduché. Keď sa deti so mnou hrajú, môžu sa mnohému naučiť. Napríklad, ako sa správne zaobchádza s bábätkom. Tak ja naozaj nerozumiem, o čom sa tu stále dohaduje. Najľahšie to majú ľudia so mňou. Kto si ma kúpi, jednoducho napíše čiastku, ktorú chce darovať. Jednoducho číslice. Nie je potrebné nič prikrášľovať ozdobnými stuhami a papiermi. To je ale nenápadité, odpadá všetká fantázia. A nejaké ľahostajné. Ľudia sa potom vôbec nepotrebujú zamýšľať nad tým, čo by urobilo druhému radosť. Ako potom môžu prežívať krásny štedrý večer? Dobre, súhlasím, ale stále je to lepšie ako vôbec nič. Keď to všetko počúvam, tak nikto z nás neponúka to, čo ľudia v skutočnosti potrebujú. Tiež sa mi to tak vidí. Radosť nás väčšinou za krátky čas pominie a ľudia sa znovu utápajú vo svojich všedných problémoch. Podľa správ, ktoré prijímam, čaká na ľudí aj v budúcom roku všeličo zlého. Náš posledný kolega v krúžku nám asi tiež nič neporadí. Hej, ty tam, poď sem, povedz nám, čo môžeš ponúknuť ty. Čo to máš v tej malej krabičke schované? Niečo malé, to asi nebude nič zvláštne. Tak sa ponáhľaj, otvor svoj balík. Chceme vidieť, čo je vnútri.
zima tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbiť. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda. Preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseňka. Odložil si svoj majestát, pre mňa všetkého sa vzdal. Trpel som ľudí, čo stvorením sú tvorí. Ty si všetok môj nevzal, keď si zomrel, z hrobu vstal. Dnes však vládu máš na nebi aj na zemi. Do srdca, Pane, ja ťa chválim tým, ty zrazy ma tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbiť. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda. Preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseňka. Čo to je? To sa dá ledva rozoznať. Zdvihni to poriadne. Teraz to spoznávam. To je taká stajňa z jasľami. A to druhé je kríž. Čo to má spoločné s Vianocami? Tomu s jasľami by som ešte rozumela. V nich sa narodil Ježiš. Anjeli oznámili pastierom, že sa im narodil Spasiteľ. Už je tomu takmer 2000 rokov. Aký dar sa v tom skrýva?
Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovo, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude známením. Nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami ležať v jasliach. To znamenajú jasle. Narodil sa Spasiteľ pre celý svet, pre teba aj pre mňa. Potrebujeme Spasiteľa. Celý svet, všetci ľudia, ty a ja. Preto dal Boh svetu Syna. Ježiš Kristus prišiel na svet pre všetkých ľudí, pre teba aj pre mňa. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. To znamená kríž. Ježiš Kristus dal svoj život. Zomrel na kríži. Zomrel ako zločinec. Zomrel aj keď bol bez hriechu. Ježiš Kristus dal svoj život za nás. Za našu nenávisť a spory. Za našu lakomosť a chamtivosť. Za naše konkrétne viny. Pre Ježiša Krista je svet slobodný k novému životu, k večnému životu, k životu s Bohom. To je ten najväčší dar, ktorý bol daný z lásky. To je dar pripravený pre každého. To je dar, ktorý môže dostať každý, pretože je zadarmo. To je dar, ktorý nám pripomínajú Vianoce. When Jesus washed, oh, when he washed,
ročné sviatky s darčekami, zákuskami a domácou pohodou, aj keď si to každý rok tak radi užívame. Ježiš Kristus prišiel, aby hľadal a spasil, čo bolo a zahynulo. Prečo potrebujeme Spasiteľa? Lebo od Boha nás delí hriech. Aj keby sme snad dodržali všetky etické a morálne normy, Pán Ježiš prišiel, aby ponad túto priepas vystavil most. Každý z nás potrebuje cítiť Božiu ponuku pokoja. Boh urobil prvý krok, podáva ti ruku. Je jedinečný, nezameniteľný a nenahraditeľný v celom ľudskom zástupe. Si to ty, na koho Boh myslí, ako ho miluje. A Boh má zaľúbenie v tebe aj v mne. Jeho svetlo má svietiť mne aj tebe. Naozajstný pokoj prichádza s Ježišom Kristom, keď sa narodil v Betleheme. Kristus 1000-krát narodil v Betleheme, si stratený, ak sa v tebe nenarodil. Prajeme vám požehnané Vianoce. Požehnané meno má Pán,
Dnes sme tu nemali ani byť, ani oni tu nemali stáť, ani to tu nemalo zaznieť, ale zaznelo a my sme vďační. Totiž svojho času pred nejakými 2 mesiacmi to bolo tak, že sme mienili, že tohoročný muzikál bude mať oddych, nemal. A tak sme zažili peknú chvíľu na tomto mieste. A ja som vďačný, že táto chvíľa tu je a že dnešné to detské, to krásne, to, čo bolo vyprovokované dieťaťom vtedy v Betleheme, nám mohli tlmočiť tieto naše deti spolu so spevákmi a s hudobníkmi. Teda na začiatku zaznelo to, čo malo zaznieť na konci, ja sa nebudem opakovať, iba také veľké, krásne ďakujem. A kým sa rozídete do svojich wigwamov a kým zapalíte tie slávnostné bojové svetla, kým zazniejú tie zvláštne pokriky, ako to indiáni, teda červení mokasiny, či ako sa im hovorí, ako to vysvetľovali všetko, kým budete si navzájom odovzdávať to, čo ste nás háňali, alebo čo ste chceli pozháňať, a poskrývať, kým to nájdete samozrejme, čo ste poskrývali. A to všetko, čo patrí a čo vytvára ten čas krásny, vianočný, ja vám chcem poprieť, aby ste v tom všetkom nezapotrošili to, čo je najvzácnejšie a čo zostáva aj po Vianociach. Aby ste nezapotrošili to, čo priniesol Kristus na túto zem, a to je obed lásky, aby ste našli v tom všetkom zhone, aby ste našli čas pre odovzdanie kuštiku svojho srdca, citu, aby ste dokázali prijať toho druhého, aby ste v pokoji, ktorý on prináša, mohli rozumieť sebe navzájom, aby ste prežili aj cez tie Vianoce dotyku Božej lásky a prežili taký malý zázrak pre svoj život. Preto ďalšie, čo môžete žiť ináč, lepšie, s radosťou, vďačnosťou, ale s vedomím hlavne toho, že Vianoce to je odhalenie mňa pred Bohom v láske. Prajem vám, aby ten zázrak sa udial a dial pri nás každom. A to všetko, čo sme aj na tomto mieste zažili, nech je pre nás povzbudením robiť kroky s vianočným posolstvom v živote. Ešte raz, srdečná vďaka klientom z Centra sociálnych služieb domov pod Tatrami, z Batizoviec našim deťom, posilňujúcim speváčkam a hlavne takisto hudobnej skupine. Prajem vám pokojné, šťastlivé, radostné, ale zvlášť zmysluplné vianočné slávenie vianočných sviatkov narodenia Spasiteľa sveta Ježiša Krista.